Ríško. Keď vám lekár povie, že vlastne do 2 rokov deti neliečené zomierajú, tak vlastne všetko sa zrútilo, všetko. Alexko. Hanba je hlavne to, že ľudia, ktorí prežívajú z výplaty do výplaty, sa musia zbierať po 5 eur, aby pomohli týmto deťom. Alexej. Každý chce mať zdravé dieťa. Amélia. Žijeme v krajine, v ktorej si platíme zdravotné poistenie, v ktorej odvádzame všetky odvody a kde sa stále hovorí len, že sa nedá. Ich čas do podania život zachraňujúceho lieku sa kráti. Pomôžme im. Unikátne naživo vysielané v 7. nebi v nedeľu večer na Jojke.